No, takže ukážeme si, ako taká taštička vyzerá. Tak to je vlastne v tom prevedení poskladanom. Má to krásne uška. Vieme si dodať kľudne na ramienko alebo do kabelky, čo bude pre teba vhodnejšie. Tak toto rozšrobujeme, teda rozviažeme, nech som presnejšia. Natiahneme si to. No a čo? Si v obchode? Nakupuješ? A nemáš tašku? Šups! A už ju máš. Takže, aby sme si to teraz ukázali, jak to vyzerá, toto si dáme pekne donútra, tú kabelvočku maličku, pretože teraz ju vôbec nepotrebujeme. Ako vidíte, takto je kabelvočka pripravená, do ktorej môžeme naložiť všetko, čo potrebujeme. A keď prídeme domov a nákup sme vyložili, takže poskladáme. Ale čo? No nezabudneme si vybrať. Čo? No predsa našu nádobečku, do ktorého to dáme. Čiže poskladáme, toto necháme voľne. No a toto, keďže to máme z opačného smeru, tak to urobíme. Vyzerá to, že to je ťažké, ale nie je. Ja som niekde urobila chybu, pretože som to vyvrátila, ale nevadí. Pretože teraz aspoň vidíte, ako perfektne do detailov je kabelvočka vypracovaná. Takže vrátime to naspäť a dáme to tak správne, jak to má byť. To znamená, urobíme zase ten wow efekt, že máme kabelvočku. Kabelvočka je. Teraz toto musí byť vyvrátené. Vyvrátené, aby sme to mohli dať donútra. Teraz to pekne poskladáme. Toto si necháme tu. Tento si vyvrátime von. A vidíte, takéto vyvrátené, keď to je, tak to vlastne strčíme donútra. Kabelvočka pripravená. Samozrejme, toto už iba potom stiahneme. Čo môžete, aj nemusíte. Je to len na vás. Chcem, nechcem. Hotovo!